Milí priatelia, nachádzame sa v poetickej krajine Horná Suča, Vlčí vrch. Kalendár píše 24. máj a my poznáme víťazov družiny roka 2015. Nech sa páči, dámy a páni, Čierni vlci z 3. zboru z Kežmarku. Takže chalani, aké sú vaše bezprostredné dojmy po vyhodnotení celej súťaže? Ako sa cítite? Tak sme asi tak trošku možno dojatí. Možno nás to tak trochu prekvapilo, ale vnútri sme úplne šťastní. A sme radi, že sa nám to podarilo po predchádzajúcich družinách z Kežmarku, že sme konečne prví a prekonali sme tú tradíciu po druhých miestach ostatných. Čo bolo pre vás počas tohto víkendu najťažšie? Fyzické zaťaže boli dosť. Šifry, ale aj fyzické boli dosť. Hadanky. Prvá úloha nás totálne rozbila. To asi všetky. A naopak, čo bolo zase najľahšie? Prečo ste si povedali, že yes? No, zručnosť. Zapálenie ohňa. Trénovali ste nejako špeciálne na toto finále? Až tak, že možno sme si niečo zopakovali, ale... A čo internetové kolá? Čo na ne vravíte? Boli náročné? Dali vám zabrať? Alebo... Dali. Niektoré boli naozaj ťažké. Malo to úroveň, riadne. Kto možno z vás bol takým tým ťahoňom, povedzme, tých internetových kol? Alebo ste, dá sa povedať, že ste spolupracovali všetci? Spolupracovali všetci, ale Tomáš tak ťahal. Takže rád sa potiahol družinu. Výborne. Čo hovoríte na konkurenciu, ktorá sa tu stretla priamo počas tohto víkendu? Mali sme tu veľmi silné labute, mali sme tu svetlúšky, gombičky, žuvačky, dokonca aj hyeny. Čo vravíte na nich? Boli kvalitní a nebolo nám vždy jedno, ale tak myslím, že boli sme rovnocenní a všetci sú pre nás víťazi. Ako ste vnímali dnešné ráno, kedy možno nebolo úplne jasné, že kto vyhrá, či vy alebo labute, pretože labute boli, dá sa povedať, veľmi silnou konkurenčnou družinou Čiernych vlkov. Tak čo ste si povedali ráno? Mysleli ste si, že dáte to, alebo ste tam videli skôr labute? videli skôr labute. Takže dá sa povedať, že o to väčšie prekvapenie, áno? Áno. Super. Už tradične aktuálna novovyhratá družina roka posiela odkaz tej predošlej družine. Takže chalani, čo by ste odkázali ovečkám zo Žiliny, čo by družine roka 2014? Že je to symbolické vyhrať nad ovečkami, keď sme Čierni vlci. A že ich pozdravujeme. Áno. Dobre, díky.